Česká a Slovenská republika začiatkom tohto roku oslnili svet svojim zamatovým rozvodom. Slovensko dosiahlo samostatnosť, zvrchovanosť i medzinárodnú subjektivitu. Naplnili sa očakávania niektorých politikov, konečne každý za svoje. Pokiaľ sa Čechy napriek viacerým problémom veľmi rýchlo stali ekonomicky najstabilnejšou krajinou bývalého červeného bloku, úpadok slovenskej ekonomiky zatiaľ pokračuje. Deficit štátneho rozpočtu len za prvé 3 mesiace tohto roku dosiahol 13,5 miliardy korún. Ak sa môžeme oprieť o nedávnu aktualizáciu úloh programového vyhlásenia vlády Slovenskej republiky, je to aj preto, že, citujem, až rozdelenie a zánik federácie a vznik samostatnej republiky odhalili reálnu situáciu slovenskej ekonomiky. Koniec citátu. Rastie nezamestnanosť, školstvo a zdravotníctvo sú takmer na kolenách, vari 200 podnikov s tisícami zamestnancov stoja pred bankrotom. Odborníci odhadujú, že 1/3 našich podnikov je nereformovateľná. Súvisí to s celkovou a dlhé 10 ročia nerovnomerne vytváranou štruktúrou slovenského hospodárstva. Taká je realita a netreba si pred ňou zakrývať oči. Slovenská republika nebola na rozdelenie federácie pripravená. Dosiahli sme síce rýchle a kultivované uznanie na diplomatickej pôde i prijatie do viacerých medzinárodných inštitúcií, ale ako sa ukazuje, to nestačí. Bez výdatných inekcií zahraničného kapitálu je naša ekonomika nereformovateľná. Sme naň pripravení? Je známe, že ponuka kapitálu vo svetovom meradle je nižšia ako dopyt po ňom. Sú tu obrovské krajiny rozvojového sveta, ktoré žiadajú tento kapitál a ktoré sa oň uchádzajú. Teraz je tu obrovská skupina krajín, ktoré sa zbavili komunistickej nadvlády a takisto sa o tento kapitál uchádzajú. Čiže z tohto pohľadu je veľa tých, ktorí by kapitál potrebovali a kapitál nie je možné, aby prišiel všade. Samozrejme, netreba brať všetko, čo prichádza. Ja sám som dostal niekoľko ponúk, pri ktorých som sa zdvihol a ukázal som na dvere. Skutočne je to tak. 90% zahraničných investorov si ešte mýli Slovensko so Slovinskom, Bratislavu s Belehradom a nemajú ešte dôvod zatiaľ, prečo by mali na Slovensko sa príliš hrnúť. Prílev zahraničného kapitálu na Slovensko od vlaňajších volieb badateľne poklesol. Podľa prepočtov Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky by slovenská ekonomika potrebovala injekcie zahraničného kapitálu aspoň 8,3 miliardy korún každý rok až do roku 2000, no ani za týchto podmienok by sme nemohli uvažovať o zásadnej reštrukturalizácii nášho priemyslu. Problémom zatiaľ zostáva, že západné krajiny nás ešte nedokážu presne identifikovať. Slovensko dosiaľ nepresvedčilo svet, že práve ono je tou krajinou, politicky i ekonomicky stabilizovanou, kde demokracia a trhová ekonomika už natrvalo zapustili korene.